Dobrý deň, páni, páni priatelia. Na úvod si dovolím povedať nejakú myšlienku, ktorú som sa nedokázala naučiť na spomeň, tak ju prečítam. Človek nikdy nebude najobľúbenejší, pokiaľ to, čo hovorí, aspoň trošku pravdy. Pravda sa zle počúva, ale napriek tomu budem radšej najhorší a jediný na najmenšom kúsku na svete, ako najlepšie sa pretvárajúci človek, ktorého všetci zbožňujú. Nie je to môj citát, je to citát neznámeho človeka s citátov na internete. Ale plne s ním súhlasím a nakoniec je pravdou aj to, že keď takto nejako sa snažíme hovoriť pravdu, zistíme, že aj tí priatelia, o ktorých sme si mysleli, že sú našimi priateľmi, vlastne priateľmi ani nie sú. A ja potom, ako som si priznávam, že neprečítala som si knihu Inventúra z jedného prozaického dôvodu, lebo je požičaná. Vy, naši čitatelia, ste si ju stále požičiavate a rezervujete, aj som sa k nej dostala len v poslednej chvíli dnes, takže som ju nečítala. Ale tak niečo už o našom dnešnom hostovi viem. Takže dúfam, že budeme možno. Odovzdám slovo dnešnému nášmu hostovi, pánovi Andrejovi Hricovi, ktorý nám porozpráva práve dnes nie len o svojej autobiografii a čo s ňou súvislo, Inventúra, ste si ju mnohí čítali, ale verím, že vám porozpráva aj mnoho iných vecí, na ktoré budete zvedaví z prostredia, v ktorom sa nachádza. A to málo, čo som si o ňom naštudovala, lebo uistilo v tom, že jeho bohatý život, alebo že bohaté životné príbehy a osud jeho príbuzných by stačili možno aj na 5 životov. Tak nech sa páči, odozdávam slova a prajem vám príjemný bohatý zážitok. Potreboval prvú pomoc na to. Ja mám práve niekde popoludne, dúfam, že sa nebudeme spolu nudiť, ak by sa vás začalo odrávať, tak mi to povedzte. Som veľmi rád, že ste stredli takto povedom pošte, to som ani nečakal, ale to by nepriznám. Dievčatá z knižnice ma oslovili, či by som neprišiel na nejakú besedu, na nejaký pokec. A ja, pretože rád chodím medzi ľudí, keď mám čas, tak samozrejme veľmi rád takúto príležitosť využijem, pretože je to spätná väzba a ja tú spätnú väzbu na to, aby som mohol ďalej existovať, aby som mohol zase niečo vymyslieť a voliť a nejakým spôsobom napredovať, veľmi potrebujem. Preto som tu. Keďže som nedostal žiadnu otázku, ja si otázku položím sám. Prečo ja, vlastne herec, producent, režisér, organizátor, manažer, čo ja viem, čo všetko v živote som doteraz robil, čím sa živím, som sa musel od písania knihy. Odpoveď je jednoduchá. Ja som pocítil takú vnútornú potrebu napísať pre moju rodinu, pre mojich potomkov, tú ságu, opísať príbeh, veľmi smutný príbeh života môjho otca, ktorý bol mimoriadne schopný človek a žiaľ Bohu sa narodil do veľmi neschopnej doby. Narodil sa počas tesne pred prvou svetovou vojnou a dožil sa komunizmu, dožil sa toho, čo oni hovorili, ja neviem, socializmus, alebo ja tam nazývam. A tento komunistický režim bolševický, toho úžasného pána Kalka dnes zničil.
Otec bol dokonkoľný zrelom, pôsobil veľmi aj na strednom Slovensku. Zarábal na tú dobu veľké peniaze a mal sa dobre do 25. februára 1948. Vtedy už bol na svete môj starší brat, ktorý sa narodil v 46. ako prejav eufórie mojich rodičov z konca druhej svetovej vojny. Ja som sa narodil ako výsledok zúfalstva mojich rodičov, ktorí sedeli tam vedli doma a televízor nebol vtedy, tak čo robili. Máš Miklo sa tá najrychlejšia spevňa mojho otca, vtedy padla Ježka, moje mami a narodil som sa ja. Ako narodil som sa teda naozaj síce do dobrej rodiny, ale nesprávnej dobe. No a potom v 50. rokoch začali prenasledovať, samozrejme 48 ale zničili, zlikvidovali, znárodnili. No a v 50. rokoch začali politicky prenasledovať. Skončilo to tak, že 7 rokov si odsedol v base. Zavrali ho do toho posledného výkonu trestu, keď sa pôjdu do druhej triedy. To znamená, že ja som vlastne vyrastal bez otca, vyrastal som na ulici, lebo moja mama musela dosť ťažko pracovať, aby uživila deti a keďže na ju vyhodili z práce, lebo manžel bol zločinec, tak vedovali doma ťažké. No a ja som sa potkal po ulici, dostal som tú uličnú výchovu, nedostal som proste nežil som v takej preusporiadanej rodine, kde chlapec urobiť niečo, čo sa urobiť nemá, tak dostane facku. Nemal to dať, ja som dostal facku na ulici a na ulici som dostal facku nie kvôli tomu, že som robil niečo, čo som nemal robiť, ale pretože niekto mi chcel dať facku, tak ja som sa musel naučiť dve facky vrátiť, aby som nedostal tú druhú. Čo sa na ne samozrejme robí podpísal. No tak som si povedal, napíšem to, lebo už som tiež vo veku, kedy mi kamaráti zomierajú. Včera mi zomrel jeden veľmi blízky človek. Bol mladší ako ja. No a som začal písať a keď som sa rozpísal, tak som si zrazu uvedomil, že život sa neskončil v 80. roku, keď zomrel môj otec násilnou smrťou. Že život pokračuje ďalej a že nasledujúce roky, alebo posledných 20 rokov môjho života, alebo 25 rokov môjho života, bol jeden turbulentný vývoj, ktorý ja naozaj tiež ako prežil s odretými ušami a mnohé veci ešte do dnešného dňa nie sú vyriešené a mám s tým problém. Včera som videl jeden senzačný poľský film, a distribučná premiéra polského filmu Dozvuky. To je taký film, ktorý zaoberáva súčasnosť v Polsku a reflektuje holokaust. Úžasné natočený film, úžasné. Skutočne veľmi vám ho odporúčam, tie politiky nechodí na ňa. Hovorím to preto, že potom ma zastavila televízia, pýtali sa vám, že čo sa mi páčilo ten film a ja som povedal, že film sa mi strašne páčil a potom sa ma televízorka opýtala, že aký mám vzťah k holokaustu a vlastne celé tej histórii. Ja som povedal, že mám vzťah, ako to musí mať vzťah každý, lebo to, sa stalo, že to v histórii také nikdy nebolo a dúfam, že nikdy nebude. Povedal som jej, že keď som ja mal svoje veľmi vážne problémy osobné, ktoré naozaj ja som sa dostal do životnej situácie, kedy každý iný by si strelil do hlavy, aby mal svetlý pokoj. Ja som si vždy spomenul na tých chudákov, ktorých nahnali do tých plynových komôr. A uvedomil som si, že moja tzv. Tragédia, popri tragédii tých ľudí, ktorí museli tým všeročným deťom v plynových komore vysvetľovať, čo sa deje, je porovnaný s tým dedinskou zábavou, že ja som prešiel všetky moje problémy aj preto, lebo som si uvedomoval, že
sú aj väčšie problémy na svete. A tak som si povedal, že ja píšem to všetko, lebo ľudia rade zabúdajú. A vlastne priblížilo sa 20. výročie politického prevratu v 89. roku a ja som si prečítal nejaké poznámky alebo brožúrky od mojich politických súputníkov z toho času. Čítal som niečo, čo Fedor Kahl písal a Peter Zajac, ktorý úspešne prechádza všetkými politickými stranami a režimami. A Budaj, ja neviem, a zrazu som zistil, že tam nikde nie je napísané moje meno. A som si povedal, ja som kde bol. Čo si, keď môj syn vnúk, keď ja už nebudem na svete a môj vnúk bude na 20 rokov, bude sa vtedy chce učiť, čo bolo v 89. roku, bude sa vtedy, čo robil môj dedo vtedy. No a už ako co je psáno, to je dáno, ja česi, že som si povedal, píšem to ja pripomeniem na tú chlapcov, tú históriu, ako to vlastne bolo, aby to bolo napísané. Tak som to napísal, no ja som sa rozpísal, bol tam napísaný nejakých 100 strán, alebo 120. Tak som, pretože ja som dosť človek plachý, keď na to nevyzerám, tak som potreboval nejaký feedback. Moja žena sa nejak veľmi nevyjadrovala k tomu, čo som jej čítal. Moja dcera vôbec nie. No a tak som zavolal môjmu kamarátovi, spisovateľovi Petrovi Pištánkovi a opýtal som sa, že komu by ponúkol knihu, keby nebol zmluvne viazaný so svojím vydavateľstvom, keby teraz napísal knihu a chcel by ju dobre vidieť. A on mi povedal, že je Slovák. No tak som zavolal riaditeľovi Slovákovi. Povedal som mu, čo mám na srdci. A pán Heger mi povedal, že aby som mu to poslal, aby som mu to poslal. A on mi povedal, že on sa mi ozve. No tak ja som v mojom živote organizoval niekoľko konkurzov. Všetkým sme povedali, že sa im ozveme. Ale z tých 150 záujemcov sme sa ozvali šiesti. Takže, čo znamená slovo, my sa vám ozveme. Ale tak som povedal všetky, áno. A potom bolo 3 mesiace ticho, ja som nenapísal ani riadok, samozrejme, lebo na čo? A po 3 mesiacoch mi zazvonil telefón a zavolal mi pán Heger a povedal mi, viete pán Ric, ja som si prečítal, čo ste napísali, ja som povedal, no pozrite sa, naše vydavateľstvo, to vydavateľstvo má 25 rokov, je to najlepšie vydavateľstvo na Slovensku, celkom určite. Za to už vydáma, dobre. Naše vydavateľstvo nikdy nevydávalo žiadnu autobiografickú knihu. No a ja sa pochopil a hovorím si, no tak to je v prdeli. Dobre, na to ideš. On sa môžeš mi hovoriť na históriu svojho vydavateľstva. Tak už som začal chápať, že takú vakulant nejde odmietnúť. A on mi hovorí, no napriek tomu, že sme nikdy sa nevenovali tomuto druhu literatúry, bude pre naše vydavateľstvo cťou vydať vašu knihu. Ja som ostal úplne srdce pecka, som nevedel, čo si mám o tom mysleť. A on mi povedal, že píšte ďalej, až to budú mať dopísané, tak to môžete. Ja som povedal, no dáte mi nejakého redaktora, alebo niekoho, ma bude korigovať, alebo niečo. A on povedal, nie, tak píšte, ako ste to napísali, potom urobíme jazdu, dáme. A tak ja som sa pustil do roboty, samozrejme, dopísal som to, poslal som to, no. Oni spravili takú ľahkú jazykovú korektúru, že tam veľké písmená opravili a tam nejaké dramatické chyby, bodky, čiarky a tak. Inak je v tých knihe napísané, ozdeže to dokonca všetko, to, čo som napísal ja. Kniha je na 370 stranách 740 mien. Z tých 740 Slovákov a Čechov, ale nejak cudzincov, ktorých tam spomínam, je asi 30 ľudí, čo by v živote pomohli. Ten zvyšok
sú ľudia, ktorí mi veľmi nepomohli, ktorí mi ubližovali, ktorí mi házali pole na pod nohy, ktorí spravili podrazy, ktorí proste jednoducho zachovali prasatá. A som si to dovolil opísať. No, dneška je na svete. Učestili sme už 14. februára tohoto roku a dnes svete Valentína v Alfieho paláci v Bratislave. Keď sa vydalo prvé vydanie, tak ja som sa pýtal, že chce išlo, išlo do tlače, tak som sa pýtal aj Viera, že v akom náklade to chce vydať a som si hovoril, že mám tak 2,5 tisíc, 3 tisíc, no, som si hovoril, keby sa predalo, tak by som to považoval za obrovský úspech, pretože viem, v akých nákladoch sa vydávajú na Slovensku knihy. A Heger mi povedal, že knižka vyjde v 10-tisícovom náklade, ja som povedal, aby ste sa zblázneli, alebo čo? A on mi povedal, nie, ja som to čítal. Tak by sme tých 10 tisíc kusov predali za 2 týždne. To sa robila do tlač, no a dnešné budú sa predalo 18 tisíc kníh, čo teda naozaj je na Slovensku jedno grandiózne číslo. A teraz sa kniha predáva aj v Čechách. A ja som samozrejme veľmi rád, pretože reakcie normálnych ľudí sú fantastické, dostávam. Ja som vlastne nedostal negatívnu reakciu na tú knihu. Z branže hej, ale z branže tam je vlastne hrobové ticho. Všetci sa tvária, že nikto nevie, že som to napísal, že tá knižka je o niečom, čo sa nás všetkých týka. Ale normálne ľudia ma zastavujú na ulici a píšu mi maily a píšu mi Facebookové odkazy a proste posledne som šiel do Varšavy vlakom na premiéru Vajdovho filmu Valensa a v Katoviciach som sedel v jednom vozni s mojou ženou a išiel taký asi 40-ročný chlap a hovoril, že či môže, ja som tam sa páčil, hovorím, viete, ja som vás videl nastupovať do vlaku v Bratislave a tak 5 hodín rozmýšľam o tom, že či vás mám osloviť, alebo nie, ale keďže vás vidím ako na život, prvý raz v živote a mala pravdepodobnosť, že sa ešte stretneme, ja som si povedal, že teda áno, ja hovorím, no čo vy tam robiť, no ja sa vám chcem poďakovať, ja hovorím, za čo sa chcete poďakovať, za vašu knihu, ale ako by ste ju kúpili, no nie, ja som ju dostal na meniny od mojej manželky, pravím to, a oni praví, viete, tú knihu som prečítal ja, prečítal ju moja žena, prečítal ju moje rodičia, prečítal ju svokrovci. A nedávno sme sedeli v nedeľu na obede, dlho sme sa o tých knihách rozprávali a všetkým sa nám strašne páčila. A preto som vám chcel povedať, že ako dobre, že ste napísali a napíšte a píšte ďalej. A ja som šťastný, že som vám to mohol povedať, lebo teraz viem, že najbližší nedeľný obed, čo budeme mať, tak zase sa budeme rozprávať o vás. Takže toto je zhruba história toho, ako tá kniha vznikla a aký má život. Život má úžasný. Dostal som teraz ponuku od Českého rozhlasu celú tú knihu načítať. Český rozhlas a Český rozhlas bude vysielať na pokračovanie na svojom kultúrnom programe, teda Český rozhlas 2. Tak myslím, že som hovoril dosť, povedal som vám asi ten základ a pretože myslím si, že bude lepšie, keď budem odpovedať na to, čo vás zaujíma, lebo takto by som mohol rozprávať aj do rána a možno, že vás to vôbec nebaví. Takže slovo vám neví a som pripravený odpovedať na akúkoľvek vašu otázku, vôbec nemajú odbavy. Ja som človek zvyknutý. Čokoľvek sa chcete opýtať, nech sa páči, na to som tu.